Aj obyčajná pena z madracov vie zachytiť častice z ovzdušia. Výskumom životného prostredia sa zaoberajú vedci na Masarykovej univerzite, ktorí na svoje projekty dostali miliardu korún od Európskej únie. Jadrom celého projektu je skúmanie častíc nazbieraných z ovzdušia. Technici ich získavajú pomocou špeciálneho prístroja umiestneného na streche kampusu Masarykovej univerzity. Z tých získaných vzorků sa potom analyzují ty chemické látky, které se v vzduchu vyskytují a které můžou popřípadě ovlivňovat kvalitu lidského zdraví. Tu na v tomto prístroji, v ktorom teraz vlastne beží analýza, sa najprv tá vzorka laicky povedané uvarí v rozpúšťadle, do ktorého sa všetky sledované látky vlastne prevedú. Spracovaná vzorka ide v malom množstve k prístrojovým technikom, ktorí ju zmerajú a vyhodnotia. Vedci budú skúmať aj vzorky biologického materiálu, ako sú napríklad krv alebo moč. Tie potom uskladnia v biobanke, ktorú Masaryková univerzita buduje v areáli kampusu. Biobanka bude kompletne automatizovaná, čím sa predíde chybám človeka. Vedci sa neboja, že o materiál bude núdza. Hlavní motivací lidí pro to, aby se zúčastnili našich populačních studií, je to, že mají zájem o to, v jakém prostředí budou žít jejich děti a jestli budou zdravé. Táto úschovňa biologického materiálu bude súčasťou medzinárodnej siete Biobank. Univerzita ju sprevádzkuje v októbri 2020. Pre Muni TV Lukáš Bastl, Jakub Doubek a Martina Lešková.